Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu. Dnešné video bude 25 faktov o mne. Dúfam, že sa vám video bude páčiť a ideme na to. Tu mám napísané všetky tie fakty a vyzerá to, že je to asi milión, ale ich to váži iba 25. Volám sa Hana. Prekvapivo. Narodila som sa 16.4.2003 a z toho vyplýva, že mám 12 rokov. To bude asi taký najšokujúci fakt o mne a to je, že vlastne bývam vo Francúzsku. Pochádzam z Trnavy, takže som sa narodila v Trnave. Mama tu má prácu a bývam teraz s mamou. Mám jednu staršiu sestru, ktorá má 14 rokov a mohli ste ju vidieť vo videu Bimboozle Challenge. Rada tancujem, aj keď nechodím na žiadny tancovací krúžok, ani na žiadny iný krúžok, proste vôbec nechodím. Mali sme 2 škrečkov, ale obidvaja zomreli, takže teraz nemáme žiadne domáce zviera. A určite by som nejaké chcela. Milujem kúra s rýžou a bez jedla by som si život nevedela predstaviť. Vždy som mávala iba izbu so sestrou a teraz mám poprvýkrát v mojom živote sama izbu. A je to oveľa lepšie, než keď som mala izbu so sestrou, aspoň sa nemusíme vôbec hádať, keď sa tiež hádame, ale je to vážne super mať sama izbu. Mám oveľa viac prázdnin ako Slováci, čo žijú na Slovensku, keďže vo Francúzsku je vážne o 1000-krát viac prázdnin než na Slovensku. Neustále pijem mlieko a keď som toto mlieko, tak tu mám tiež mlieko. Som vážne veľmi retardovaná a šibnutá doma, ale v škole som úplný anielik. V izbe nie je takmer nikdy dostačujúce svetlo. Takže preto vždycky na videách nedala svetlo na izbe, pretože vždycky ja som to vlastne na druhej strane, než mám izbu. Za celý môj život som prečítala vážne 3 knižky. Tu nakrylo? Môj úplne najväčší sen je ísť do Ameriky s mojou sestrou. Moja najlepšia kamarátka býva na Slovensku. Aj keď som od nej stovky kilometrov, tak vážne si s ňou rozumiem úplne najviac a týmto ju aj zdravím. Ahoj Luci. Francúzsko je naozaj super, ale popravde by som chcela žiť na Slovensku, pretože tam mám celú rodinu. Ja väčšina má rodinu, pretože mám dosť rodiny a taká veci, že na Slovensku. Možno mi nebudete veriť, ale vo Francúzsku oveľa dlhšia škola. Napríklad ja vo štvrtok končím o 6:00 a začínam o 8:00. Takže som 10 hodín v škole. Milujem matematiku, asi mi to tiež nebudete veriť, ale neznášam výtvarnú. A prečo neznášam výtvarnú? Pretože mám takú super učiteľku, ktorá nám na hodinách hovorí, že máme kresliť 5 druhov mačiek. Čo? Nosím vôbec šperky ani do školy, ani nikde inde. A keď som sa narodila, tak mi vlastne rodičia neprepichli uši. Myslím, že to bolo 11, som si prepichla uši, lenže tá teta, ktorá mi tie uši prepichla, tak vlastne mi dala jednu dierku nižšie než tú druhú. Tak som si tie uši nechala zarast. Neznášam, keď je úplne hrozne horko a je napríklad skoro aj 40 stupňov a úplne zo mňa čečie proste pot. Preferujem vlastne, keď kľudne je hrozná zima, než keby mal byť hrozne teplo. Moje obľúbené zviera je asi ľadový medveď. Moje obľúbené zviera je asi ľadový medveď alebo aj pes. Hrozne ráda sviečky, ale nemám ich síce až tak veľa, pretože mama mi ich nedovolí zapalovať. A tiež sa mi hrozne páči napríklad sviečky Yankee Candle alebo design sviečok Yankee Candle, ale sú to hrozne drahé sviečky a mám iba jednu. Ale tá super vonia. Celý rok 2015 som si natáčala videá na môj mobil, ale nikdy som ich nikam nevydala a vždy, keď som si ich pozrela, tak som ich zase vymazala a tak to bolo vážne celý rok 2015 a až 1.1. roku 2016 som sa rozhodla, že si založím tento kanál. Môj najobľúbenejší film je asi Ona je on a keď ste ho nevideli, tak sa ho chodíte určite pozrieť, alebo mám ešte rada aj Hobbitov a Pán prstenov. Ale moc filmy nepozerám, ale... A úplne posledný fakt, teda 25. fakt o mne, je, že milujem green tea, obyčajnú Arizonu
A vyskúšala som fakt milión Arizón a táto mi chutí vážne najviac. Iba tak pre informáciu. Mám dosť Arizony. Tam vidíte? Tak chutí Arizony. Áno. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, tak mi určite nezabudnite dať like, koment a odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!